So zaujímavou a lákavou ponukou prišiel počas tohtoročných osláv dní mesta Rimavská sobota Orange. Väčšina záujemcov sa podrobnejšie informácie mohla dozvedieť priamo počas jarmoku, a to v mobilnom kamióne firmy alebo v predajni Orange na ulici SNP. Viac nám o konkrétnej ponuke, týkajúcej sa najmä optického internetu a televízie určenej Rimavsko-Soboťanom, porozprávala vedúca tejto predajne Betka Somolajová. Optika je veľmi kvalitné a rýchle pripojenie a okrem toho, že ponúkame cez optiku aj internet, tak aj veľmi kvalitnú televíziu s výborným obrazom. Pre zákazníkov je veľmi zaujímavá ponuka 31-dňového archívu, TV archívu a tiež vysielanie Orange Sportu, ktorý budeme vysielať nielen tento rok, ale aj budúcu sezónu a všetko na stanici Orange Sport. Orange ako jediný má exkluzívne práva na vysielanie zápasov Ligy majstrov vo svojom programe Orange Sport. No a čo sa týka optického internetu, hovorí sa, že je najrýchlejší. Naozaj patrí medzi najrýchlejšie internety, aké sa v súčasnosti ponúkajú. Informácie cez optické káble prechádzajú rýchlosťou svetla. Okrem toho, že je takýto internet veľmi stabilný a rýchly, tak je v podstate aj kapacitne neobmedzený. V súčasnosti ponúkame zákazníkom za 15 eur mesačne 1 gigabajtový internet. Ponuka od Orange zaujala aj vedenie mesta, ktoré tiež v rámci skvalitňovania poskytovania služieb dalo súhlas na šírenie týchto služieb na území mesta. Aby sme zlepšili tú službu pre našich obyvateľov, či na úseku internetovej stránky, alebo možno aj televízii. A verím tomu, že teda ľudia to pochopia. Možno, že je to istá konkurencia aj pre iné firmy. To znamená, že teda konkurenčný boj znamená toľko, že kvalitnejšie budú poskytovať ten signál a možno, že aj vlastnejšie. Áno, tak začali budovať a pokiaľ ja mám dobré informácie, tak v priebehu do konca roka by to mohli vybudovať a tým pádom občani si môžu vybrať, či berú jednu firmu, druhú firmu, tretiu firmu, kvalitnejšiu firmu a lacnejšiu firmu. Takže v tomto duchu sme súhlasili a tešíme sa na to, že tento portál prišiel do mesta Rimavskej soboty a teda občani si môžu vybrať. Zákazníkov alebo klientov nemusí stresovať ani inštalácia zariadení Orange. O nej nám podrobnejšie porozprával certifikovaný technik Orange Jan Baláš. Inštalácia samotná nie je vôbec zložitá. V priemere trvá zhruba do 3 hodín. Samozrejme, po dohode zákazníka sa to dá tá realizácia urýchliť. U zákazníka nie je potrebné robiť nejaké veľké zásahy v podstate v byte. Stačí navrtať jednu malú dieročku, ktorou sa natiahne optické vlákno a po dohode so zákazníkom sa tá optika ukončí v byte zákazníka. Tá služba je v podstate pomerne rýchla, pružná. Netreba ozaj nejaké veľké zásahy, zákazník sa nemusí báť, že budú nejaké burácie práce. Po dohode vlastne všetko spravíme podľa jeho predstav, službu sprevádzkujeme, ukážeme mu vlastne funkčnosť služieb, po prípade nastavíme, ak nebude niečo vedieť, ukážeme, poradíme. Po sebe si upracujeme, nemusí mať nejaké žiadne starosti, že by bol problém vlastne s nejakou inou činnosťou. Ako to vypadá so servisom po prípade? Servis je takisto promptný v Orange, vieme vlastne veľa vecí cez telefonickú, zákaznícku linku vyriešiť, po prípade, ak si zákazník nevie vlastne službu sprevádzkovať sám, po prípade po reštarte, vieme samozrejme servis do 24 hodín vieme spraviť takisto. Vráťme sa ešte raz ku konkrétnym výhodám tejto ponuky, ktorú Orange pripravil pre Rimavsko-Soboťanov. Špeciálne pri Rimavsko-Soboťanov máme aj dva tematické balíky k televízii úplne zadarmo, bez akýchkoľvek inštalačných alebo aktivačných poplatkov. Zákazník takmer nič neplatí ani za prenájom zariadení. A dokonca máme aj 50% zľavu na hlasový paušal, ktorú zákazník môže využiť s telefónom alebo bez telefónu. Podrobnejšie informácie radi poskytneme u nás v predajni a veľmi sa na zákazníkov tešíme. Samozrejme, že táto ponuka pre Rimavsko-Soboťanov neplatila len počas dní mesta. Táto ponuka potrvá dlhšie a máme pre zákazníkov z Rimavskej soboty vytvorenú naozaj veľmi špeciálnu akciu, kde si môžu vyskúšať naše internetové alebo internetové a televízne služby na 3 mesiace úplne zadarmo. Zákazník môže v pohodlí domova zistiť, že či mu naše služby vyhovujú alebo nie. V prípade, že sa im naša služba páči rovnako alebo viac ako tá konkurenčná, tak si ju po 3 mesiacoch nechá a začne za ňu jednoducho platiť. V prípade, že z akéhokoľvek dôvodu ten internet alebo tá televízia mu nevyhovuje, tak stačí doniesť na predajňu zariadenia, ktoré dostal a službu mu bezplatne zrušíme. Milí Rimavsko-Soboťania, neváhajte a využite výhodnú ponuku, s ktorou za vami Orange prichádza.